lôžičku alebo o dáček. Rozpakovali sa pomenovať, že ide o morálny hazard nezodpovedných politikov celé roky. Prepoznáme do tejto chvíle lepšiu, lacnejšiu, efektívnejšiu alternatívu. No a v neposlednom rade chcem zdôrazniť, že keby sme sa tu a neschvaľujú a ešte by som sa chcel spýtať, prečo nezakážete fajčenie. Ďakujem. Tak toto je proces, ktorý je veľmi dôležitý a my sme práve teraz... Škola na konci roka. Čiže na konci roka... Tak ste si dali nejaké vínko, alebo tak? Nie, to ako obyčajne takéto akcie pripravujeme v takom oficiálnom akomsi prostredí. Netreba zľahčovať, treba skôr tie decká inšpirovať a treba ich aj povzbudzovať. To je generácia, ktorej patrí budúcnosť.